Ponúkame na predaj autoumývare na Uzbeckej ulici na parkovisku pred obchodným domom Bila na Dolných Honoch v Bratislave. V tesnej blízkosti sa nachádza aj nákupné stredisko Lidl, množstvo panelových domov a sídel obchodov a firiem. V cene objektu autoumývárne je technológia, čo predstavuje portálovú linku, čističku odpadových vôd, zabudované 3 7-kubíkové expanzné nádrže, výpočtová technika, kamerový systém, studničná voda s čerpadlom a množstvo stálych a spokojných zákazníkov. Prevádzka umývacej linky pre osobné a dodávkové automobily zahŕňa komplexné autoumývacie služby, a to umývanie na automatickej linke, umývanie bezdotykovou technológiou, umývanie dodávok do výšky 2,7 metra, umývanie počas nákupu v obchode a umývanie pre organizácie na faktúru. Výhoda už zabehnutého biznisu je zárukou vašej spokojnosti.